hostia, ja vás srdečne vítam v kultúrnom dome v Byslave. A úvodom dovolte mi, aby som sa vám predstavil. Moja maličko sa volá Augustín Pitocký a ja som dostal od vás tú čest, aby som vás dnes večer príjemne a isto zabavil. Úvodom, vážení mladomanželia, dovolte mi, aby som aj ja vám povedal všetko najlepšie na spoločnej ceste životom, aby ste sa mali v láske dlho a dlho, aby ste si našli vzájomné porozumenie a tak vaša láska udržala dlho a aby sme sa ešte raz nemuseli stretávať pri tejto príležitosti. Myslím na vaše svadbe, niektorej z vás. Zároveň ale vám prajem do roka a do dňa hlavne zdravého potomka. Na pohlaví nezáleží. Lenže viete, potom niekedy budete mať rušné noci, aj dni, a budete počuť o chvíľku miesto štekania psíčkov aj toto. Takže veľa šťastia vám prajem. A teraz vás pozývam na dnešný banket a začínajú klasický solo pre mladomanželov.